hadica so sponou dolu. Raz, 2, 3, 4. Odchýlime na bok. Teraz toto celé musí ísť dolu. Čiže tu máme jeden šrobík. Jeden šrobík. Dva, tri. Šrobíky. To sú tieto matičky. Teraz takéto štištiky. Jeden je tuto. Tak som vybral. Ďalšie sú vlastne za touto. Čo sme teraz odkrutili tie dva šrobky. Čiže toto dám toto preč. Dám to preč takto. A tam sú dva. Tie treba vykrútiť. Obidva. No, tu máme ďalší šrobík. Tu sme ho vykrútili odtiaľto. A teraz už tam celé sanie ide povoliť. Čo vybereme. Teda sanie, iba táto smarina. No, takže kolienko sme vybrali. Trošku je to tu zasraté, trošku dosť. To treba všetko vyčistiť. No a teraz musíme odstrániť vrchnú časť EGR-ka, čiže túto koncovku. 4 šroby vykrútiť na EGR-ku, elektrickú časť EGR-ka vybrať von. Teraz povolíme 5 vrchných skrutiek na samotnom sani. Čiže tu je 1, 2, 3 a tak ďalej, 4, 5, to je z vrchu. Potom musíme dať nabok tieto hadice všetky. Toto odpojiť a odsunúť to mimo toho všetkého. Čiže tieto hadice palivové musia ísť preč. Tento klip odpojiť. Tento klip odpojiť. No a tu vidíme, tu už niekto bol pred nami, toto nie je originálne. Takže jeden, druhý, tuto máme klip, klip musí ísť von, klip, jeden. Takže otlačili sme si hadičky. To je jedna. Výstup z EGR-ka, to je pohyblivé 2 na kraj. Táto hadica je na kraj. A ešte nám zavadza tento držiak, čo drží rampu. Tak musím tento držiak odkrútiť. Toto nám zavadza ešte. Toto. Tento držiak ešte odkrútiť. A aj tento držiak mi zavadza ešte. No, odkrútil som týchto spodných 5 šrobov ďalších. Spodok, vrch. A vybral som to sanie vonku. Sacie kanály sú dobre zasraté tam. Vidíme. A zároveň tu sú žhaviče. Tak si premeráme žhaviče, či sú dobré, lebo mi píše, že sú 4 zlé. Tak uvidíme. No a vymeníme tieto gumičky. Máme ich tu 10 kúskov. Tieto gumičky tesniace sa vymenia.
No, gumičky vymenené. To sú staré. Ale vzhľadom k tomu, že odišli 4 žhaviče z 5, tak aj všetkých 5 žhavičov v tomto stave sú krásnom.